na to. Poď sem. To bolo rýchle. Zombíkovia. Veža stojí. Kde ste? Nič. Tu je taký šašo. Poď sem. Rozbehu. Hej, poď sem. Chce vás. Rýchlo, rýchlo, veď nám nič, no. Kľasni mu. Chce vás. Opa. Veď ho vysekajte, vy nubáci. Ježišmária. Aha. Bum. Z rozbehu. Vravím, že vypadni. Bum, z rozbehu. Kde sú? Kde? No, to bolo ľahké, dobre, ale vyzerá, že mám dobrých parťákov, lebo celkom nám to ide. Kde ste? Ja teraz ich už ide dosť. Poď sem. Bum, odzadu. Ty vole, ten mi dal riadnu šupu. Rýchlo, rýchlo, chlapci, rýchlo. Bránte väžu. Väžu, bránte. Daj mu. Kde nemáme kryté? A chytaj bombu odzadu, bum. Bum. Čau. Creeper. 7. voľna. 8. voľna, ty vole, toto už bude. Poď sem. Bum. Ty vole, ja som sklepal. Nie, chlapci, nie, nič také nebude. Poď sem. Rýchlo, dajte mu. Ty vole, trafte ho. Že ešte stojí dáko. Ty vole, tak teraz ide, tu nie sme chránení. Rýchlo, poď sem. Uď, tento splýva. Poď sem. Poď sem. Takú ti vypálim poza chrbta. Ty vole. Nie sme krytí vôbec, ale bum, ty vole, keď na ňo nabehnem, ten normálne ľahne hneď, keď mu vypálim. Z rozbehu. Ty vole, skápal som. Rýchlo sekajte ich, lebo dajú dole tú väžu. 10. kolo, to som ešte asi ani nebol. Dobre, to hráme. Sem. Bum. Chytaj, ty vole, creeper mi naložil. Rýchlo, veď poďte sem, TNTčko. Ty koksov, no zlaté brnenie, odkiaľ? Tento to tam riadne hasí s tými TNTčkami, odkiaľ ich má? To neexistuje. Kokos, tak toto už je mela. Sekajte ich. 12. voľna. Ale keby chlapci nemali načítované zbrane, tak už sme dávno vás. Creeper odfajčil, no ježiš. Nie, vravím, že nie. Nechajte tú väžu. A je po všetkom. Ale vydržali sme dlho. Ty vole, ten ma reálne prevalcoval 53 kg, mal čau, ja som mal iba 19 ako taký nubák.